Rodičia a príbuzní ho takmer hodinu hľadali s baterkami, pátranie však úspešné nebolo. Keď sa chlapec zrazu objavil vo dverách domu, vraj všetci zostali v šoku. Bol ako omámený a držal sa za srdce. Pomedzi slzy rodičom povedal, že ho uniesol satan. Uši jak makon a červenú má oči. A mal taký veľký nos, taký. Tam tak na mňa patrú, tak ni, padni do mňa, tak to zo. Tak ešte skakal a už letel hore. A už bolo koniec už. Odiď satan, choď preč satan, choď do pekla, tam kde si bol.
And it's miserable, and no one wants to do that.